Only in Košice, ty Koľko ľudí došlo? Sme v takej menšine. Musí to ísť takto, ja keď si mám víc, tak... Takto viete, že ste u východňára doma. Len vojdete do garáže a už je toto celé zásobované. Čo ti jebe? Jaká zakrutá? Bežíme sa na Bodor. To je veľmi ťažká situácia. Dúfame, že nám nerozoberú auto po ceste. Pozrime sa na ňu po pravej strane, keď si budeme nakamerovať. Krát musím aj sa ako správny domorodý človek. Všetko boli postavené vlastne... Sme v Košiciach. Dámy a páni, sme v Košiciach. Eros. Prišli sme. A ten bol taký bielší. On trošku bol akože vypraný v perule. Takže takú tú uvitáciu časť Košic už sme prešli. A predmestie. Áno, predmestie. A teraz pokračujeme do centra. Teraz ti dívaj na cestu, ty kokos. Takže cesta do Košic nás smeruje cez normálne, že Gerlachovský štít. My s inými cestami, ale my chceme ísť najrychlejšie. A my sme Rally Dakar Drivers. A to absolútne nie je problém. A tu som ti chcel ukázať našu krásnu prírodu. Jak sa náhodou kto si dostane? Ja tu máš rovinku celý čas. Mojmu telefonu po mojej smrti. Tak, mal na táto, mal som vás rád. Jedna vec sa napíču stala, lebo dali mi tam, zle mi napísali meno. Mesto Boris a Sid dali, že Marek, nechápem. Marek. Tebe to prezradím. Ja mám aj vymyslenú stratégiu, ako vyhrám. Keď je koniec a ten, kto nás vyhá najviac, tak prepíšem jeho meno na izbie. Podľa mňa, keď bude ísť maximálne kúpa, aby sme na rodu smer, aby to nedal. Ukážem im cipu. Seba chválim a mne nič neukradli. Ale hovor, že inému. Vykradli vás, hej? Vykradli proste. Takýto veľký reprax za 250 eur, kamošom mi to pán zdravý mačia. A boli čierny? Boli čierny? Ja neviem, kto to bol. Až poňa nejaký jebaný negejší. Ty si rasista? Ja proste, ja mám rád čokoládových ľudí. A ty si rasistka? Ja som dneska nejedol. Only in Košice, ty kok. Čo tam tá pani hľadá? Ona si trénuje rybičku do vody. Moreta, vidím, že sa mám točiť, či akú kokotinu sme zlo odločili. Ideme zle! Však som ti hovoril do piče. Piču z maďarských riebak. Prečo? Prečo vy budete meškať? My sme mali meškať. Ty kokot ešte š... No, na šoféru. Keďže sme na piču, tak niekto na piču zabočil. A ja v rukách volant nemám. Ja mám v rukách žrádlo a telefón. No. A ty máš v rukách volant. Stávam, tu idem ukázať. Na to sme ako veľkú ryten, tučný buzerant. Kamočko, ty máš tak trikrát väčšiu ryť ako ja. Absolutne nie. Však mám väčšiu ryť ako ja. Vôbec. Kameraman. Pozri, ako má veľkú ryť. Však mám väčšiu ryť ako ja. Show me your ass, bitches. Vyhrn si tričko. Musíte posúdiť v komentároch. To má väčšiu S. Henten má normálne balvan, ty koko. A ty? No ja tak sa vidie to video. Normálne, Šimon autobus. Si to ty? Ja robím, ja. To je celé tým. Celkom grupa sa behuje. Chcem sa pokúpať po tej posilke, že čo to vlastne je. 11, 12. Ak 15 ľudí, 16, možno 20. To ešte počkáme. Ešte počkáme. We'll be right back.
jeden chlapík mi privrel ruku, tak som normálne, tam normálne, fakt. Normálne sa to tak. Takto, že kričal o pomoc, on si pozeral na Instagram, že pomoc, a on si pozeral. Ja som odpisoval. Takže toto je náš tour guide. Tak, presne. In Košice. Normálne takto sa tu býva. Toto som čakal, presne takto som si to predstavoval, keď sem prídem. Vraj nejaký svätý dom. A toto je nejaká veža. Kostolík. Že ako to funguje v Košiciach? No, v Košiciach ráno, na hlavnej tu nikto není. A potom vlastne tak na obec, že biznismeni, hej, kávičky sa tu riešia. Potom sú tu, že rodinky, cigáni a tak ďalej, chápeme sa. A potom večer tu chodia mladí do ulic. Sme v takej menšine. A to sú dneska nejaké cigánske dni. Nachádzame sa v parku. A všetci tu poznajú Izvio, ale každý sa bojí. Proste oni nás tiež poznajú. Ale boja sa prihovať. Ale som prekvapený, kurva. Zatiaľ pozitívne, ale zase na námestí to bolo také... Iba čierne by som povedal. Ja radšej nechám tento názor chlapcov vysloviť v tomto prípade. Lebo sa tam ešte budeme vracať. A ukážem to všetkým. Všetkým to ukážem, čo si povedal. Ja hovorím, že nehovorí nič. Keď ešte na... Tu, že býval prezident. Jaká? Čo? Neviem, akože storo. Takže preskúmali sme Košice, celkom sa mi tu páči, sú tu strechy, všetko. Ľudia ma tu pomerne poznajú, takže asi si na holuboch posielajú moje videá, alebo neviem inak ako na čom, lebo tu není internet. Preto to dám až na YouTube, a nie na Instagram, na storku. Ideme, že... Žiť. To je takto, ja keď si mi dám byť, tak to... Počkaj, ale že koľko to nedávaj, to pôjde do minusu. Tak. Chani, ale rád by som sa pripojil na internet. Dobre, hovor. Normálne, aby ti rozumeli. Padneš. Marek Leporis. Volá mi to Sašo. Peter Orešňák. Jemu volá Saša. A tu majú vevericu, ty. Normálne sme v ďalšom dome a zás nemajú šnúrky, ty kokot. Ale to je stratégia. To máš na zúvačky. Ty kakat. Pásika sa mu natáčela. Saša bude lepšia. Hrubá múka a puding. Momentálne je porada. Ona je v pohode. To je piči a koko. Ide to tak. Ukáže, mám až výsledok. Takže, že vraj to bude lepšie ako pácika sama káčera. Taste test. Bez chuti. Bez chuti? Úplne bez chuti. Fuj. Ty čo? Nemá to chudno. Hlavne ty to musíš ochutnať. Ja to určite neochutnám, bráško. Nemáš pať? Ja som spal, ty dupec. Dobré ráno! Takže túto cestu zbúrajú a napravo už máme finálny produkt, lebo oni sa tu rozhodli, že nebudú jazdiť na autách, ale na koňoch. A to čo sú hry? Iné? Či to je... Jedno z toho si proste vyber. Ktoré chceš? To je hudba, pesnička. Vyber, to je... Tak? Päťdňový výlet na východ sa končí. Prežil som s týmto dementným, no, nemusím ani ďalej hovoriť, čo. S týmto človekom som prežil. Prežili sme. Chcel by som týmto pozdraviť a hlavne poďakovať všetkým blízkym, všetkým, čo mi verili. Tomášovi, ktorý bol celú túto cestu pri mne. Ja by som chcel pozdraviť všetkých dobrých ľudí, zlých nie. To dám na trička asi vlastne. Hlavne by som chcel dobrať pekný zvyšok dňa. Next, I want to pick it.